Čaute. Dotačam rýchlo tú pauzu, čo mi to urobilo, tú pauza. A už fičíme hneď. Kúpujeme strenčky, kúpujeme regen 2 a ideme. Toto vyhodím. Hodím toto tam. A teraz sa mi to vyplo, tak hneď som to zas zapol a neviem, prečo mi to robí. A ideme na greenky, ideme ich doraziť. Potom pôjdeme na yellow. Najprv ideme na green. Tak. Na green. Ideme na green, chlapci. Alebo na yellow. PM strange! Rush! Regen! Tu je zelený, aj zelený útočia. Jeden. A ideme, chlapci. Tak, dobre káčko, chlapec. Ty mi neujdeš. Chlapci. Áno! Ja idem kryť radšej. Poďte! Máme zlé brnko, ale nevadí. Ja budem takto obstreľovať. Skúsime, či dáme kill. Poď. Á, toto je slabé. Dáme killy. Ježiš, nie, to som nechcel. Teraz na to. Omol strančku, ty vole. Pomôžeme chlapcovi, zničíme ich a ideme hneď na greenov. Nechaj to, alebo sa ideme na XP ešte. Ideme sa, čo sme získali, asi nič. Ježiš, nestrieľajte so mňou s mečom. Či s mečom, s lukom. Dobre, to sme dali. Čo mali? Oh yes. Áno. F4. Ježiš, tie šipy som nechcel. A vyhazujeme rýchlo. Ideme hneď na ďalších. Ježiš, ja to nechcem zaschytať. Ideme na greenov. Zoberieme to stredom, aby sme ich ešte nejakých vypli. A fičíme, chlapci. Rush. Ďalší rush. Áno, fičíme. Ideme! Jeden! Ďalší! Dostávajú rekt! Tak. Ja idem ničiť, či idem zabíjať. Vyhrali sme, áno! Uhú! GG. Boli sme 13, to nám nevadí. Vôbec nám to nevadí, chlapci. Vyhrali sme toto Annihilation. Sme kráľovia. Takže chcel by som vám poďakovať za toto video. A dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom Ani. A to bude asi všetko. Tak, čus.